Krásne ránko vám prajem, ahojte Slováci. Včerajší protest. No, Magda Vášáriová. Ty rozprávaš o hrdom Slovensku a hrdých Slovákoch. A na vašich protestoch nevidíme nič iné, len duhové vlajky a ukrajinské vlajky. To ti gratulujem. A zasi sa vyjadrila na našich dôchodcov alebo dôchodkyne, čo nebolo teba pekné. Ale podľa mňa teraz je 8:30, tvoj obvodný lekár už je na mieste, tak by som mala navštíviť. To dávkovanie liekov treba upraviť. Majerskí demokrati. Vy zúfalci, vykrikujete furt to isté a riešenie nemáte. Vaše riešenie je čo? Lebo Fico, Ukrajina a neviem čo ešte. Ale tomu, čomu sa musíte venovať, sa nevenujete. Nevadí. Pôjdeme ďalej. Michal Šimečka, ty oxfordská kefa. Keď ti takto mám povedať. Ty tu ideš rozprávať o maďarských voľbách. Ani poňatia nemáš, čo v tých maďarských voľbách bolo. Lebo nemáš. Ty len vykrikuješ to, čo ti napíšu, alebo čo vieš prečítať. Že, Miško? Ale mal by si sa vyjadrovať radšej, keď vystúpiš pred národ, na pódium, alebo chodíš po Slovensku, po tých krčmičkách, rozprávať o tvojej maminke a o tvojej žene a o tých financiách. Ale ty na to nemáš, lebo nie si chlap. Ty nemáš cítenie, ty nemáš odhodlanie v sebe, len robíš to, čo máš nakázané. Priatelia, pozdravujem, ahoj.